do modrého rohu nastupuje Kmec, ktorý sa snaží ísť v každom svojom zápase hneď za ukončením súpera. Nemá čas strácať čas, jak sa hovorí. Bojovník z modrého rohu je už v klietke. Teraz si počkáme na nástup jeho súpera, domáceho bojovníka Faktora, ktorý už pár zápasov v organizácii Warzone má. Vždy sa jedná o naozaj veľmi pekné zápasy, ktoré vždy ocení aj publikum, takže rozhodne sa môžeme tešiť aj na dobrú atmosféru. Predsa len ideme do finále dnešného večera. Bola by škoda si to neužiť. Open up the doors on them. We playing the night. Bring on the marching band and turn on the stadium lights. Whew, they gon' learn from me. This is how church should be. Life of a champion. So Freddie Mercury sneaking in the home. Concerts and nosebleeds. The whole being like, whoa. You're independent, keep killing these people and don't sleep. Even the pigeon toads still standing on both feet. You know, it's obvious whose night this is. Grandparents, immigrants, couple Irish kids. Victory in my grasp, gotta fight for this. The streets are ours this evening, going undefeated. I roll the dice against a staircase. State season got a marinate. Vidíme to sústredenie na tvári. A dámy a pánové, před námi je další fight. A to bude box! Vypsaný 3 kola po 3 minutách, váha 81 kg. Pojďme nejdříve do rohu modrého. Zástupci KT Boxing klubu, kde pod vedením Kamila Tatára nastupuje mistr Slovenska z roku 2018. Na svém kontě má 22 vítězství a 7 proher. Pro modré Matej Kmec! Jeho soupeřem v rohu červeném je borec v barvách BC Aircraft. Jeho trenérem je Marcel Zóna. Borec nastupuje ke svému 16. zápasu. Předchozích 15 je 12 výher a pouze 3 prohry. Dámy a pánové, Richard Faktor! Tak, počuli sme podporu z domácich tribún. Poďme na to. V tejto váhe opäť môžeme očakávať veľké dynamity a možno nejaké predčasné ukončenie. O to viac sa môžeme tešiť na tento duel. Poďme na to. Rozhodca štartuje tento duel. Od Kmeca vidíme veľmi pekný postoj. Hneď z úvodu tlačí supera. S týmito hákmi bude určite nebezpečné naozaj. Alebo teda naopak Faktor má tie ruky trošku nižšie, čož mu vyhovuje, čo sme v jeho zápasoch aj vždy videli. Pracuje tam hlavne tou prednou rukou, čo je veľká výhoda. Drží si supera od seba. Ale Kmecovi to nejak nerobí problém, vie sa cez tú prednú ruku dostať dopredu. Ale teda bližšie k superovi, kde hrozí tými hákmi hlavne. Faktor pekne teraz zatlačil svojho supera, ale Kmec hneď kontruje. Pekný sidestep od Faktora. Kmec tam triafa dobrú zadnú ruku. A opäť tie čisté údery sú zatiaľ na strane Kmeca, ale Faktor sa nedá zahambiť, tiež tam pekne pracuje. Ale stále je to z toho ústupu. Kmec v podstate od začiatku zápasu tlačí dopredu svojho supera. Ak by sme boli v ringu, určite by sa ho snažil tlačiť hlavne na tie povrazy, alebo teda konkrétne aj do rohu. Tu sme však v klietke, tu vie Faktor pekne do kruhu krúžiť a pracovať z toho ústupu. Zatiaľ mu to aj pomerne vychádzalo. Tu Kmec trafil teraz zadnú ruku. Tu Faktor určite cítila tú ďalšiu. Ale zatiaľ Faktor dobre stojí.
Oj, tuto dobrá zadná prišla teraz od Kmeca. Tá razancia úderov je zatiaľ určite na strane Kmeca. Faktor má však tiež veľa úderov. Tu pekne teraz prečítal supera, jeho naskočenie. Kmec v tejto blízkosti veľmi nebezpečný. Pekný zvedák od Faktora, ktorý prešiel medzi rukavicami. Faktor by mal ísť do strany, byť takto moc natlačený na pleti, lebo tam Kmec hrozí tými tvrdými údermi, ktoré má stále nabité. Posledných 30 sekúnd prvého kola. Faktor teraz iba také provizorné údery dal. A vidíme na tvári Kmeca, že je červená, takže prešlo tam určite viac úderov, čo sme aj videli. Ale Faktor zatiaľ pôsobí veľmi pokojne, aj napriek tomu, že tam pochytal nejaké údery. Stále je v hre, stále vie, čo má robiť. Posledných 10 sekúnd prvého kola. Veľmi divoký záver. No, zatiaľ super zápas, určite. O tom nie je žiadnych pochyb. Kmec hrozil tými naozaj tvrdými údermi, čo aj budeme teraz vidieť. Ale Faktor napriek tomu bol stále v hre. Stále tam vedel byť aktívny. Najmä takými rýchlymi údermi zblízka. Ale tu sú tie tvrdé údery, ktoré tam prechádzali od Kmeca. Gong ohlásil koniec prestávky. Čakáme na zatvorenie klietky, aby sme mohli začať druhé kolo tohto zatiaľ atraktívneho duelu. A Kmec zapol ďalší výkonnostný level a ide stále dopredu tvrdými údermi, ale Faktor mu pekne kontruje tou dlhou prednou rukou a pekný hák teraz nasadil zo zadnej. Hrozí tam hlavne tými dvihakmi Faktor medzi ten dvojak Kmeca, čo sme aj teraz videli. Pekná zadná. Netreba však nič podceňovať ani z jednej strany, obaja zápasníci sú stále v hre, stále môžu či už poslať do počítania svojho supera alebo na body to zobrať na svoju stranu, ale Kmec teraz je razantnejší v tých úderoch, čo môžeme aj veľakrát počuť, keď dopadajú tie jeho bomby. Nedá sa ani moc odtlačiť. Jednoznačne vie, čo chce. Jeho taktika je proste tlačiť, jak bulldozer, ísť dopredu, dávať tam silné údery, ale Faktor pekne kontruje zatiaľ z toho ústupu. Je vidno, že nie je prvýkrát v takejto situácii. Vie presne, čo má robiť. Nepanikári. Tu by možno mal ísť určite preč z toho pletiva do tej strany, čo dobre zvládol. Tie údery od Faktora sú už také trošku pomalšie, ale aj to je niečo lepšie, než byť iba staticky, nevysielať údery. Kmec trošku polavil s tými údermi aktuálne. Neviem, či to je súčasť taktiky, alebo proste sa už vybil. Je vidieť, že do tých úderov dáva naozaj veľa sily. Dobrý spodok. No, zo záveru tohto kola má zatiaľ jednoznačne navrch asi Kmec.
ktorý ide dopredu, pracuje veľa, ale teraz trafil pekne, naopak Faktor začal tlačiť. Zadná od Kmeca, ktorá tam presvišťala okolo hlavy Faktora. Záver druhého kola, teda predposledného tohto zápasu, je tu. Máme pred sebou minútovú prestávku, predtým, jak bojovníci vkročia do posledného kola. Generálními partnery gala večera Warzone jsou Pantherfix a RG Plast, hlavními partnery Kon Food Bar, Patrol Slovakia, Katanato a Universal, Alex Production. Dalšími partnery RFA, Katarina Králíková, Drevo Rýba Šinko, LV Agency, GLSX, Rolu Transport, VPT Company, World Restaurant Office, Urpiner, víkendové msaně, This is Loco, Pizzeria Sicilia, Luberto Production, MMA Talenty, MB Graphics, Kings Gym, Ravafol, Day, SRO, KP Team, Jazera a Jazierka, Seven Sport, Slovenský svaz MMA, Slovak Muay Thai Association, Nicolas Fire. Coach is out! Coach is out. Opäť znamená jediné. Ideme do tretieho kola, priatelia, do posledného tohto pomerne vyrovnaného duelu. Jeden zo zápasníkov však bude pri bodovom rozhodnutí určite smutnejší, ale ktorý to bude, uvidíme. Však máme pred sebou ešte celé kolo, ale Kmec pekne triafa tú zadnú, ktorá tam stále hrozí, už od začiatku zápasu. Faktor tam vysiela z ústupu tú prednú. A Kmec tam naozaj nabehol vo veľkom tempe. Evidentne si chce získať aj toto kolo na svoju stranu. Faktor tam pracuje tými hákmi a zvedákmi. No v podstate taký istý scenár ako doterajšie dve kola. Máme za sebou minútu. Tu Kmec trafil zadnú ruku. Je vidno, že sa spolieha hlavne na ten úder zo zadnej ruky, ktorým by chcel rozhodnúť tento duel. Faktor opäť s tým svojím zvedákom. Kmec si dostal supera na to pletivo, kde ho chcel pravdepodobne spracovať, ale Faktor ušiel do strany. No, zadná od Kmeca opäť a ďalšia, ale Faktor stále stojí. Dokonca spustil ešte ruky dole. Verí si v tomto dueli. Kmec sa teraz pekne vyhol. Sme v poslednej minúte. Faktor pekne predný hák. Jak hovorím, Faktor je stále nebezpečný. Určite ho netreba nejakým spôsobom podceňovať zo strany teda Kmeca. Kmec naopak dobre tlačí teraz. Čo tiež veľakrát u bodových rozhodcov rozhoduje. Pekne sa uhol tomu zvedáku. Pokus o ten spodok tvrdý. Posledných 10 sekúnd, priatelia. A veľmi som zvedavý, ako to bodoví videli tento zápas, lebo je to naozaj tesné. Ale super robota od oboch bojovníkov. Wow, super. Krásny zápas. Rozhodne si zaslúžil túto pozíciu byť v podstate tretím zápasom od konca. Poďme si pozrieť nejaké spomalené zábery z tohto posledného kola. Tu sme videli peknú zadnú od Kmeca, ktorý hneď vycítil, že musí ísť dopredu.
Tu však vidíme tie dlhšie kombinácie od Faktora, ktoré mu tam prechádzali, ale neboli až také signifikantné ako tie bomby, presne takéto od Kmeca. Ale aj napriek tomu si nedokážem tipnúť, alebo teda tipnúť si viem, ale nechám to radšej na bodových rozhodcov, že na koho stranu by mohla ísť výhra. Ja som si však tento duel veľmi užil, verím, že aj fanúšikovia. A máme tady výsledek, borci na to. 2-1 na body vítězí borec v rohu modrém. Tak výhra ide do modrého rohu, čo možno nie každého diváka poteší, ale bol to super výkon. Matej Kmec teda odváža veľmi cennú výhru z Bratislavy. A Richard Faktor sa rozhodne nemá za čo hanbiť, bol to taktiež krásny výkon. Ale víťazom môže byť teda len jeden bojovník a ním je Matej Kmec. Tretí zápas od konca je teda za nami, priatelia, pred nami sú posledné dva. Ako som spomínal, bude to MMA AK1. Nás čaká aktuálne ten v MMA pravidlách. Opäť československý súboj medzi Filipom Janíkom a Samuelom Lehockým. Obaja bojovníci už nastúpili v organizácii, takže toto pôsobisko pre nich nebude nič neznáme.